Mira para arriba, mira para abajo, verás el camino que Dios te ha marcado de amor y trabajo. Mira para arriba, oh, mira para abajo, oh, verás el camino que Dios te ha marcado de amor y trabajo. Nunca pierdas la esperanza ni las ganas de luchar. Uno cae muchas veces y se vuelve a levantar. Como dijo aquel poeta, te lo vuelvo a recordar. Caminante no hay caminos, se hace camino al andar. Prosím pozor, vyhlasujeme vítěza našej tanečné soutěže. Prosím potles pro vítěza. Už je to tu, už je to tu, už je to tu, ano, už je to tu. A víťazmi tanečnej súťaže sú... Čo líto? Ja som... Moment! To neplatí. Smola, neboli ste tu. Bojíte sa? Vás, vy chudiaka. Tak vy sa ma nebojíte? Nemám sa koho bať. Sa vám ospravedlňujem, ale prišlo k malej zmene. Naozajstnou víťazkou je Florencia Rysová. Mian! Čo je? Milagros Espositová. No, len sa nezblázni. Obidve dievčatá boli naozaj skvelé. Máme však malý problém. Naša cena je určená len víťaznému páru. A preto sa idem radšej poradiť. Poradiť o čom? Veď je to jasné. Blondiak prehral, takže my dve pôjdeme na výlet. Poď ku mne. Hej, no vidíte, bola som k nej priateľská, ale veľmi sa mi to nevyplatilo. Hrajte, prosím. Réžia. Dobrý deň, vítajte u nás, už som pri vás. Čo si prajete? Jeden hodok, prosím. Hneď to bude, ako sa hovorí, náš host, náš pán. Malý momentík, pane. Hneď to bude, takže jeden... No, trošku sa rozvaril. No. Tento... je ešte horší. Preboha, čo to tu zase stváraš, čamuko? Zbláznil si sa? Naozaj si sa zbláznil? Nemôžeš predsa predávať také svinstvo zákazníkovi, ktorý ťa počti svojou návštevou. Druhý raz tvoj stánok obíde. Povedal som ti, že ten hrniec je starý, lenže ty si škrob a nechceš nový. A tu je výsledok. Tak, len sa dobre pozri. Prosím vás, buďte so mnou, mám výborné šťavnaté sendviče, iste budete spokojní. Prišiel, počkaj. Zaškrtím ho. Najprv urazil ma. Vypočuj. Si ešte horšie ako otec. Ahoj, Ivo. Nebudem rušiť, odchádzam. Ďakujem, mám. Ahoj.
Môžeš ísť za mnou. Nie, najprv si ma vypočuj. Nie som na tvoje reči zvedavá. Daj mi pokoj, prosím ťa, daj mi pokoj a hneď odíď. Prečo mi stále tak kriudíš? Naozaj, ja ti kriudím. Bol som v tom úplne nevinne. Videla si predsa, že to dievča na mňa skočilo. Nevieš mi povedať, čo som mal urobiť? Takmer som s ňou spadol. Jasné, nikdy v živote si neurobila niečo, čo si nechcela. Tak ty si nechcel. Nie, nechcel. Videla si to predsa. Čo som mal urobiť? Nedá mi pokoj. Flór, povedz, musíš si ty odo mňa niekedy vymáhať bosk. Nie. A prečo? Pretože ťa mám rád. Chcem ťa boskávať. Rád ťa boskávam. Máš miesto tu, v mojom srdci. Naozaj. Naozaj. Ivo. Prepáč mi to. Prepáč. Prepáč. Prepáčim ti. Poboskáš ma. Nestor. Dobré ráno, drahá. Ty sa zbláznil. Čo tu robíš? No čo asi. Prišiel som ti poprieť dobré ráno, drahá. Ale to je nebezpečné. Neboj sa, videl som, ako Federico odchádza. Zakýval som mu a robil som sa, že sa tiež ponáhľam. Ale zaparkoval som za rohom a vrátil som sa za tebou, drahá moja, vieš? Kto ti otvoril? Prebehol som záhradu a potom som vliezol dnu ako zlodej. Riskoval si pre mňa. Áno, áno. Ty mi za to stojíš. Vieš, prečo som tu? Aby sme nestracali čas? Nie. Chcem ťa na rozlúčku poboskať. Mám návrh. Aký? Stihneme ísť ešte do sauny? A to je skvelý nápad. Naša sauna nefunguje. Škoda. Vieš, čo mi minule povedala Barbara? Čo? Mne nehovorila nič. Naozaj? Tak hovor. Bola raz v zmiešanej saune pre mužov a ženy. Čo? Muži a ženy v jednej saune? Prosím ťa, čo je? Veď mali na sebe uteráky. Vraj to bolo zaujímavé. Aha. Čo keby sme sa tam dnes išli pozrieť. Vypij tú kávu, kým je ešte teplá. Ďakujem, Sokoro. Ahoj, Sokoro. Ramonko, ahoj. V záhrade na teba čaká Lina. Vraj niečo potrebuje. Máš tam ísť. A čo chce? Nepovedala mi. Choď, vraj je to súrne. Bože, čo zase potrebuje? Neviem, ona ti povie. Ramonko, choď si hneď po plavky. Do bazénu ma nedostaneš, vonku je chladno. Nič sa neboj, pôjdeme sa zohriať. Ideme do Karibiku. Nie, Ramonko, ideme do sauny. Do sauny? Do zmiešanej. Úžasné, pani, vy žiarite ako slnko. Naozaj? Nemám dôvod klamať. Ste ako slniečko. Áno, to je ono. To je krásne. Som ako slniečko. Pán Federico nefajčí. Ani vy, pani, však? Bernardo, ja... Nemusíte sa báť, pani. Pán Federico sa nedozvie, že ste podľahli pokušeniu. Tak vy ste si zapálili. To je teda gól. Odnesiem to. Aby som nezabudol, tak povedzte pánu Nestorovi, aby na budúce vošiel dverami. Rád mu otvorím. Prepáčte. Tak ako, pustil ťa? Áno. Vážne? Povedal som Bernardovi, že dnes idem na odber krvi. Ja som mu povedal presne to isté. Preto mi neveril. Ale pustil ťa. Áno, nedal som mu najmenšiu šancu. Ty si vieš poradiť. Máš uterák? Áno, a ty si na nič nezabudol. A máš tam aj uterák? Áno, dobre, mám. A zistil si, kde je tá sauna? Opýtal som sa kamarátky slečny Viktórie, kde tá sauna je. Takže keď tam prídu, my tam už dávno budeme, rozumieš? Jagros, kde je? Išla do domu svojej matky. Čože? Áno, madam jej to dovolila.
Poď ďalej. No poď, neboj sa. Viete, kedy si tu žila moja mama a ja som tu nikdy... Nie, nie, moja, nám nemusíš nič vysvetľovať, naozaj. Som vám vďačná, že ste taký milý. A vieš, tento dom je dávno na predaj. Nikto sa o ňu nestará. Tam vzadu je ešte jedna izba. Ano, kde je tam vzadu? Áno, pravda, že, ale je založená starými haraburdami. Všetko, čo tu ostalo, je teraz chované tam, haraburdy. Mohla by som sa tam pozrieť? No áno, samozrejme. Môžeš hľadať niečo. Chcem vidieť všetko, možno, že je tam niečo po mojej. Samozrejme, no len poď. Ďakujem. Tak.